Dneska som tu iba ja a ideme si zahrať Escape Tsunami for Brain. Teraz sa tam joinujem. Joinul som sa na server. Tuto máme tu také napíšte do komentu, či ste to hrali. A napíšte ešte do komentu, čo je lepšie, Bravko či Roblox. Odber pre Bravko a Roblox pre like. Teraz pozerajte, teraz toto mám. No dobre, trošku som ako to nenaplánoval. Teraz si idem vyzbierať peniaze, aby som si tu dal také tieto. No už to máš 4 bilióny. Není to až tak veľa, ani málo. Musím kúpiť. Pôjdem dozadu. Tak. Ja neznášam, keď sa tam neviem trafiť. Lebo už sa mi to stalo. A ako som sa tam nevedel tak dlho trafiť. Ideme cez Legendary, počkáme tu zatiaľ. Mythic je asi dosť dlhé, takže to počkáme chvíľu. Tak toto ako ani moc nevidie. Tak počkáme, no možno by sme to mohli dať. No, dobre. A tuto takého goodly zoberieme, či akého. A posnažím sa tu nejakého dobrého získať. Kradnem Grapple Medus. No a teraz tu asi chvíľku aj počkáme. Asi aj keď som si to vylepšil, no tak by som mohol ako aj viacerých zobrať. No. Ešte keď budem môcť, aj túto zoberiem. Lázová Kitas. A už idem. No, snažím sa tu chvíľu počkať. Ešte toto fast, možno počkáme. No, aj toto. Možno by to už potom mohlo výjsť. Bum. Tu prešprintujem. Bum. A máme ich dosť veľa. Tak, idem si dať na druhé poschodie. To už niečo mám. No tento je ako... Tento je ako dosť na nič, takže ho tu predáme. Dáme sa mu Grapes. Potom tohto, neviem čo to je. Takže ho vidím. Hrozne ťažko sa sem lezie. Potom máme toto. Tu dáme toto, Lázová Kitas. A teraz to skipneme trošku. Si ich vylepším. Čo najviac si ich vylepším. Keď si ich ja nevylepšujem, to dosť na nič. Si treba hrozne veľa vylepšiť. No, už to jeden bude. Tak asi no, toto si tak, ako tak ľahko dosť nenašetrím. Tak ako dávať piliany. Poradte mi, kedy vždy je tento event, tento radioaktív. Lebo ako ja to dosť neviem. Lebo tu chcem zistiť, že kedy to je. Ryba zatiaľ asi nebudem brať. Pôjdeme do začí. Bum.
cez Legendary. Snažíme sa čo najviac dostať. A čo najlepšie. Kamoš mi hovoril, Kubo, on mi hovoril, že tuto niekde na Legendary alebo Mythic cez ten Radioactivum event býva toto. Býva nejaké bludisko. A že dostaneš nejaký blok. To nestihnem. Trošku to skipneme. No už sme tuto medzi Legendary a Mythic. Snažíme sa tam čo najrýchlejšie dostať. To je fast. Moc nestihnem. To pod hotspota by som vybral. Jaj, kámo. No je to škoda. No, som vám aspoň túto hru ukázal a túto volá sa to, no som vám na začiatku ukazovala, teraz presne neviem. A týmto sa videjko končí, no tak čaute ľudia. Dávajte odbery, chceme dosiahnuť 400 odberateľov.